Toto je Robert Marko, profesionálny predajca firmy Altrak a vo voľnom čase spevák a frontman skupiny Ocelová. A toto je elektrická gitara Fender Scare Stratocaster. Jej úspešný dizajn je odvodený v mnohých iných modeloch. Telo gitary je vyrobené z lipy, lakovanie dokonalé a celkové spracovanie je veľmi slušné. Robert Marko na stránkach firmy Altrak hodnotí túto gitaru ako veľmi dobrý nástroj pre začiatočníkov aj pokročilých. Z gitár, ktoré sa pohybujú v týchto cenových kategóriách, je Scare rozhodne jednotka. Výrobok je možné zakúpiť v predajni Altrak v oddelení Elektro. Cena gitary, ktorej zvuk práve počúvate, je 130 €. Využite túto ponuku a navštívte nás. Viac na www.altrak.sk.